No, takže čus ľudia, vítam vás u 8. alebo 9. videa. Tak z 9. videa z Minecraftu. Alebo 8. teraz fakt neviem. A bez Ivy, ale tu je pri mne. Ahoj! No. A dobre. Sme toto. Tady si ideme zase naspäť dať veci. Tak. Tak. No takže dobre. Neviem, či to bolo vo videu, ale tu mám Unbreaking Diamantový Sword. Neviem, či to bolo vo videu, fakt si to teraz spomínam. No a ideme bez zbytočného zdržovania na to. Takže dnes by som veľmi rád s vami postavil takú budovu, však uvidíte potom na čo. Vezmeme tohle. Dva fence budeme potrebovať. Niekoľko redstone. A redstone refractory. Počkajte, vezmeme redstone a minútku. To redstone refractory to chce redstoneové toričky a stony. Raz, dva. Takto si vyrobíme redstoneové toričky. A stone si dáme prepáliť. Raz, dva, tri sa mi to zdalo, že bolo. Dobre. Dáme takto, aby nám to nezavodzialo. No takže chvíľku počkáme. No a zmeny to ako žiadne nie sú. No, zmeny tu nie sú. Tak. Tu si vykraftíme redstone repeater. Prestaň. A na čo redstone repeater? Fakt nevieš. Ti predlží redstone obvod. No a na čo nám je redstone obvod? No. No takže ľudia, pokiaľ sa mi to podarí, tak by som si nejakú mapu stiahol. Alebo by mi niekto pošle, čo jeden napísal, že mi pošle svoju mapu, tak. Au. No tak, som zvedavý. No. Takže dobre. Počkajte ľudia, strihnem video. No, takže som naspäť. No, takže. Ale ešte predtým to tu treba nejako pokosiť. Takže. No, neviem, či vás to bude baviť tak, či takto furt, ale. Ja neviem. Ako keby sme ešte od začiatku šli. Len nám tu zavádzajú ako stromy. No. Teraz len tak premyšľam, že či to video mám strihnúť alebo nie. Ale hej. Ešte tento.
Tak, ešte tento posledný. Tak. A stejnem video, kým to pokosím. Takže. No takže ľudia, hlásim sa naspäť. No takže takto som to tu vyhľadil. No spolu ešte s nejakými stromami. Nech sa páči, tu môžete vidieť môj inventár. Ježiš. Ja viem, iba Vojdel ako u teba v inventári, že? Ja mám maličko veci u seba. A minule si mala Ja nemám ani svoj meč. Ale na to na svete ho máš plný inventár. No, ale takzvané nie. Ale to je takzvané. Pratávam si do česti. Veľkej. Tak dúfam. Ktorú mám vonku pri ďoure, ktorej nie sú prasatá už, ale sliepky. Takže mi znesú 1 000 000 vajíčok za deň. Odkiaľ si vzal prasa? Čo? Odkiaľ si vzal prasa? No čo ja viem. Ježiš, na čo to? Ja som našla kľúč od tvojho domu. A kde bol? Nahore. Hej, tam som ho... Tam je taká tá truhla a v nej bol kľúč. Ja som schvál úplne niekde inde. Mimochodom to bol kľúč od niečo iného. Bol tam kľúč od tvojho domu. Jasné. Tak potom by som sa tam nejako mohol dostať, keď je to zamknuté a mám ho v domu. Takže ľudia, plánujem to ešte natočiť Ivanin divný sajvaj. A to nebudem natáčať ja, to bude natáčať ona. Čo? Chcela si natáčať, nie? No ale už keď budeme 9. A ja mám zatiaľ len 6. Už len 3 rôčky, už len 3 rôčky. Aby som mala 9. Dobre, ja mám 6. A ľudia, dúfam, že vám to nevadí, ak tu hrimoceme. Prepáčte. Počkajte. Musíš ty natočiť len. No. To je normálne. Pekne si sa stretol. A ľudia, Ive sa to ešte ľúbi. Ľudia, ale ešte toto spravím vo videu. Mne sa zdá, že som to vo videu neukazoval, ak som enchantil ten meč. Tak teraz si ideme enchantiť niečo iné. Tak to skoro uvidíte. Ty máš 15 expov. 15 levelov. Keby som mal 15 expo, tak by tu bolo 15 tých malých bodiek. A takže čo poviete na to, čo som minule staval? Áno, ideme enchantiť krompač.
Unbreaking 1. No, uvidíme. Čiže aký to je enchant? No, unbreaking. Škoda. Myslel som, že aj niečo viac tam bude. Čo už? Treba na to knižky, aby sme mali enchant knižniky. Mám knihy. A o enchante mám? Čo o enchante nie, ale knihy máme. A dík, že si mi tam dal kožené brnenie. Nie. Jaj? To moje. To je zničené. Môžeš byť rada. Môžem ho len chvíľku nosiť. Marek, a ty si mi ukazoval zlého suseda. Kde je? Nakopem do zadku. No takže. Dúfaj, to stihneme ešte. Tak staneš. To je stanivo. Staneš. Ivano. Takže toto. Tu vezmem, máme, spravím jednu, to druhú, spravím ďalšie dve redstone tojčky. A toto bude tá budova. Tak. Takto. Nebojte sa ľudia, toto spávam len takú jednoduchú konštrukciu, potom to bude mechanizované. Takže ľudia, ja strihnem video, aby som, ja to mám natáčanie obmedzené, tak ja strihnem video a ozvem sa, až to bude postavené. Takže čus. No takže ľudia, som naspäť, bol fakt dlhý strih. No a už by som aj toto video ukončil a ešte vám ukážem, čo som tu robil. Takže toto je tá miestnosť na koníka. A ktože má zlaté brnenie? Tak som našiel zlato, nie? Hej. A diamantové, prečo si mi nedal? Máš diamanty. Ale nie zase na rozdávanie. Vieš, pupik. No takže, ľudia, už by som to video ukončil. Majte sa veľmi krásne.